Ak vás trošku zaujímajú nové materiály, prípadne nové technológie a sledujete ich, tak zrejme ste sa už stretli s pojmom aktívna izolácia. Je to vec, ktorá vám vie veľmi dobre spríjemniť rôzne zimné aktivity a dneska si trošku bližšie povieme, čo to vlastne je. Pod pojmom aktívna izolácia si môžete predstaviť materiál, ktorého veľkou výhodou je to, že dokáže veľmi dobre držať vytvorené teplo a na druhej strane dokáže veľmi rýchlo a efektívne odviesť previtočnú vlhkosť. V podstate sa jedná o akúsi sendvičovú konštrukciu materiálu, ktorá vás dokáže lepšie izolovať od okolia a sa, ako som spomínal, veľmi dobre dýchať. Pomerne veľký boom s týmto materiálom zaznamenal Polartec, ktorý vytvoril verziu Polartec Alpha a bola vytváraná v podstate pre armádu. Dôvodom toho bolo, že vojaci zime potrebovali niečo, čo ich zahreje, keď dlho čakajú na jednom mieste a zároveň čo výborne odvádza pod, keď podávajú nejaký externý výkon. A najmä, keď sa to neustále strieda, takže môžeme to nazvať aj akási stop and go activity a práve pre ne bolo tento Polartec Alpha vytvorený. Tento spomínaný Polartec Alpha je využitý aj pri bunde Carpo s liskám, ktorú aktívne používam pri rôznych aktivitách a teraz povieme, ako to môžete efektívne využiť napríklad aj vy. Stále najlepším izolantom, ktorý v zime môžete použiť, je klasické perie, ale to má jednu nevýhodu. Jeho najsilnejšia stránka je vtedy, keď je naozaj suchý mraz. Ako náhle je vlhko, tak perie už stráca účinnosť, pretože splasne a máte z toho v podstate len takú handru. A to isté platí aj, keď sa aktívne hýbete a aktívne sa do toho potíte. A práve preto tento materiál bol vytvorený pre aerobné aktivity v zime a to je aj najväčší rozdiel a najväčšia výhoda. Ďalšou veľkou výhodou je aj, že nestráca svoje vlastnosti naozaj pri hrubom používaní, čiže môžete to hociako tlačiť, pučiť a rovnako aj keď to budete často prať, takže svoje vlastnosti si drží naozaj po dlhú dobu. V podstate tento materiál sa už veľmi dlhú dobu využíva napríklad pri skialpinizme, ktorý je naozaj špecificky v tom, že hore si človek dáva poriadne do tela, naozaj sa spotí a následne za tým nasleduje aj dlhý zjazd. Takže tomu sa treba prispôsobiť a práve tento materiál umožnil takú zmenu toho obliekania. V podstate keď idete nahor, tak stačí, keď máte niečo, čo vás ochráni proti vetru, prípadne len naozaj niečo ľahké a takúto skladnú bundičku máte v batohu. Veľkou výhodou proti fleece je najmä skladnosť a oveľa vyšší tepelný komfort, takže ten rozdiel je naozaj citeľný a to pri naozaj minimálnej hmotnosti a vysokej spratnosti. No a ako som spomínal, vôbec nevadí, keď sa do toho aj poriadne spotíte, prípadne keď to vlhne, pretože naozaj tento materiál dokáže extrémne rýchlo schnúť a teda ak dáte tých kopcov viacej za sebou, prípadne idete po hrebení a tak ďalej, tak naozaj netreba nič riešiť a môžete sa v pohode hýbať. Okrem teda spomínaného outdooru, kamaráta má samozrejme turistiku a lezenie, ho teda výborne využijete aj pri cyklistike. Veľa z vás si v zime chce dať trošku do tela, prípadne chce vyjsť na nejaký kopec, užiť si nejaký dlhý zjazd, naozaj je chladno, tak táto vec sa hodí výborne aj na cyklistiku, pretože ak ju hore na seba hodíte, tak vás naozaj neprefúkne a to teplo, ktoré si vytvoríte, dokáže veľmi dlho udržať. Čo podstatné, dokáže to teplo udržať oveľa lepšie ako napríklad nejaká flíska, prípadne ako nejaká tenká bundička, takže keď naozaj chladno, je to naozaj výhoda. Ďalším výborným využitím tohto materiálu je ako záloha. Ak jazdíte v horách v zime, nemusí byť ani kopec snehu, jednoducho v tých horách je tá teplota tak vždy nižšia, niečo sa stane, máte nejaký problém, vytiahnete bundu a prečkáte to najhoršie, takže výborná záchrana, najmä keď sa naozaj niečo pokazí, takže aj to je nejaký spôsob využitia. Ak chcete z takejto bundičky vyťažiť maximum a použiť ju na viacero aktivít, rozhodujúci je aj strih. Tá bunda by mala byť vám sedieť tak, aby ste ju dokázali obliecť ako pod nejakú bundu, napríklad pod goráčku, prípadne po nejakú windstopperku, ktorá chráni pred vetrom. Tá rovnako veľmi dôležité je, aby ste ju dokázali obliecť aj na viacero vrstiev. Teda ak horiete v nejakej bunde, máte v batohu, nemusíte sa hore prezliekať, vyzliekať, jednoducho zastavíte, otvoríte batoh, hodíte bundu na seba a fičíte dole. Samozrejme táto bunda nie je robená na to, aby vás to ochránilo proti vetru, prípadne nejakým extrémnym prehankám, ale nejaké to drobné sneženie, prípadne nejaký ten normálny vietor v pohode zvládne a ak je horšie, tak ju môžete hodiť samozrejme ako svaral pod nejakú tú ochrannú bundu. Ak si teda dávate dokopy váš šatník pre rôzne podmienky, prípadne pre rôzne aktivity, podobný typ bundy môžem rozhodne odporúčiť. Kombinácia nízkej hmotnosti, schopnosti udržať teplo a predušnosti je naozaj na vysokej úrovni a napríklad ja osobne už klasický fleece pri cyklistike alebo outdoore vôbec nepoužívam. Čauko.